Na Slovensku a v Českej republike je dojčenie stále bez kľúčovej legislatívnej podpory. Aj preto mnoho žien po pôrode zažíva sklamanie z neúspešného dojčenia, hoci dojčiť plánovali. Stratia sa v necitlivej komunikácii a nejednotných mätúcich informáciách. Dojčenie, ktoré si predstavovali ako jednoduché a samozrejmé, sa často zmení na skúsenosť plnú bolesti, neistoty, problémov s prisávaním či obav z nepriberania bábätka. Výsledkom je časté predčasné ukončenie dojčenia a smútok za tým, že nemohli dojčiť. Týka sa to každoročne minimálne 100 000 detí a ich matiek, čo znamená, že sa táto téma dotýka minimálne 300 000 ľudí na Slovensku. Zároveň ide o ekonomický aspekt. Podľa medzinárodných výpočtov by podpora dojčenia mohla krajine ušetriť 100 000 eur ročne na výdavkoch za zdravotnú starostlivosť, liečbu ochorení a predčasné úmrtia. Ak je pre štát dojčenie priorita, tak bude podnikať kroky pre prijatie legislatívy, ktorá ochráni rodiny pred silným komerčným vplyvom výrobcov umelej výživy. Zavedie program nemocníc priateľských k deťom ako štandard starostlivosti o dojčiace ženy a deti v nemocniciach. Podporí vzdelávanie zdravotníckeho personálu v dojčení tak, aby bolo vedecké a nezávislé od komerčných záujmov. Zabráni stretu záujmov zdravotníckeho personálu v oblasti výživy dojčiat a malých detí. Bude o dojčení poskytovať vedecké a užitočné informácie, napríklad prostredníctvom nezávislých informačných kampaní vedených štátom. Bude zbierať potrebné dáta o dojčení, ktoré sú požadované Svetovou zdravotníckou organizáciou. Bez týchto údajov nie je možné vytvárať potrebné opatrenia na podporu dojčenia a ani ich účinnosť vyhodnocovať. Štát by mal dať pokyn, aby zdravotníci a zdravotníčky, pôrodnice, pediatri a pediatričky a príslušné profesné organizácie odmietli financovanie od výrobcov umelého mlieka. Táto zásada by mala byť zapracovaná priamo do legislatívy v súlade s Medzinárodným kódexom marketingu náhrad materského mlieka od WHO. Štát by mal udržať rodičovskú dovolenku na úrovni 3 rokov s dôstojným finančným krytím. Rodičovská dovolenka pre matky je kľúčovým nástrojom na podporu dojčenia, pretože celková dĺžka dojčenia priamo súvisí s dĺžkou rodičovskej dovolenky pre matky. Ministerstvo zdravotníctva by malo stanoviť štandardizované odporúčania a metodické pokyny pre podporu dojčenia, ktoré budú záväzné pre všetky pôrodnice a pediatrické ambulancie. Z hľadiska dojčenia je dôležité, aby zdravotný systém fungoval nielen pre tie ženy, ktoré si to vedia zariadiť a majú zdroje na to, aby zvládali záťažové situácie, ale pre všetky ženy bez rozdielu. Ak je dojčenie priorita, musí sa to prejaviť aj v konkrétnych politických krokoch, ktoré už celé 10 ročia chýbajú. Pretože dojčenie je kľúčovým nástrojom prevencie a ochrany zdravia všetkých ľudí. Pretože dojčenie stojí za to.